11. júna 2017 som uskutočnil prejazd Lopeníkom. Schválne hovorím prejazd, pretože som išiel na štvorkolke. Lopeník je krásny vrch na českej strane, kúsok za hranicami, respektíve nejakých pár kilometrov od hranice s českou stranou. Takže pozorne pozerajte. Ako východzí bod som vyšiel cez Bošácu, vyšiel som hore na kopec a pripojil som sa na túto štátnu cestu, ako vidíte. Nachádzam sa na Veľkom Lopeníku, idem hore na Lopeník, toto je cesta na Lopeník. Odtiaľ tu z dolu som prišiel, toto je pohľad na slovenskú stranu. Tu je taká krásna zvonička dole, ako vidíte. Tak. A idem pokračovať tam hore za tým horizontom. Za týmto prvým horizontom je už slovenská strana, čiže sme na hranici zhruba Slovenska. Idem hore touto cestou pokračovať a z vrchu sa vám dostal ozvem. Ahojte. Druhé zastavenie v sedle Lopeníka. Som sa po hrebení, cirka 1 km touto cestou, odkiaľ ide ten bicyklista. Toto je pohľad do Čiech. Toto je všetko pohľad do Čiech. Pozrite sa, aké nádherné sú tu výhľady. To je čo uveriteľné. Odhadom vidieť do diaľky minimálne 40 km, možno aj viac. Tam dozadu bude možno aj 60. Je to úžasné, je to na českú stranu všetko. Toto sú priatelia Čechy. Takže asi toľko. Takže pozdravujem vás a že som naozaj tu ja. Tak toto je moja štvorkolečka. A toto je moja maličkosť. Ahojte všetci, pozdravujem vás. Ahojte. Presuniem sa na severnú stranu kopca a stade sa vám opätovne ozvem. Presunul som sa na severnú stranu kopca. Tam v pozadí vidíte vysielač Javorina. A toto je pohľad na českú stranu. Teraz sa idem vracať spätne a nahrám vám celú cestu Lopeníkom, ale zo severnej, z českej strany. Aj keď to bude trošku ťažké, ale pokúsim sa pre vás zaznamenať celý prejazd Lopeníkom. Dúfam, že sa mi to podarí tak a že budete mať z toho trošičku aspoň taký nejaký zážitok. Takže dívajte sa. Som zo severnej strany, z českej strany, vraciam sa naspäť na Lopeník. Takže mapujem celú tú cestu, vrátane všetkých tých výhľadov. Som chatu Troják a pokračujem ďalej smerom k hrebeniu. Tu je trošičku taká rovinka, pár metrov a potom to pokračuje ďalej do kopca. Takže chvíličku musíme vydržať, aby sa nám odkryli úplne nádherné a prekrásne výhľady na obidve strany. Na jednu aj na druhú stranu. Budú tie výhľady naozaj stáť za to. Je to jedna krásna cesta po hrebení tohto masívu. Neviem, akú to má výšku, ale zrejme to je pomerne vysoké, pretože to nad okolím hodne vytrča, hodne sme vyššie. To je taký priestor, sú tu postavené dve chaty, sú tu lyžiarske vleky, pomerne veľké parkovisko. Je to niekde tesne pod vrcholom. Samozrejme, stále sme na českej strane. Stále sa nachádzame na českej strane, takže to je chata, neviem, ako sa tá chata volá. Áno, horská chata, nejaká Vyškovec. Takže ideme teraz, pokračujeme na Vľavo máme chatu Lopatu a to sú výhľady do Čech, dívajte sa. Nádherné.
nádherné. Tu máme ďalšiu chatu, pritom sú vleky, vidíte dole vleky, krásny svah. Zatiaľ tu je veľmi málo turistov, pretože sezóna samozrejme ešte iba začala. Sezóna ešte začala, respektíve začína, pretože ešte sú deti v školách a dneska je nedeľa po obede, takže je predpoklad, že väčšina ľudí tu bola v sobotu. Takže pokračujeme ďalej krásnou cestou k hrebeniu. O pár 100 metrov sa budeme nachádzať na hrebení, a odtiaľ budú naozaj nádherné výhľady. Ako vidíte, neponáhľam sa, idem pomaly, respektíve na mojej štvorkolke ani nejaká rýchlosť nepasuje. Tu vpravo vidíte vysielač, zrejme televízny vysielač, zosilňovač signálov a pokračujem ďalej. Ten vysielač je na samom vrcholi, zrejme je to najvyšší bod tohto masívu. Takže, predsa jedného turistu som stretol, takže ideme ďalej, pokračujeme. A tak nie je to turista, je to automobilový turista, taký čo sa sem dovezol autom. Tak ako ja na štvorkolke vidíte, máme tu vysielač a trošku nám cesta začína klesať. To je výhľad do Čín. Krásny výhľad na českú stranu a jeden starý vlak. Takže hodne turistov sa sem dovezli na autách a chodia, pohybujú sa tu po vrchole, po tom masíve je tu kopec chodníčkov turistických, teraz ďalší vlek, ako vidíte. A prechádzame smerom na Slovensku. Zase sa nám odkryje nádherný výhľad vľavo, dívajte sa, Čechy, krásny. Ďalšia celá pekná chata. Pár menších chát po pravej strane. Krásne vonia drevo, čerstvo napílené drevo. Krásne to vonia číti. Živicu strekovú. Ďalší turista. A nachádzame sa tesne, predpokladám, že toto bude asi najvyšší bod. Zasa pohľad na českú stranu, spovolím trošičku, aby ste to mohli vykúpať. Pohľad na českú stranu a takisto pohľad na Slovensku. Tam dole tie dedinky, to je slovenská strana. To už sú slovenské, to je tam dole smerom do Šálca, bude tam vpravo. Takže asi tak. Toto je dedina už na Slovensku. A teraz pokračujeme ďalej na hrebeň. Na najvyšší bod pokračujeme ďalej smerom na najvyšší bod, čiže zasa vstúpame a mali by sme sa nachádzať za chvíľku na najvyššom bode. Tu vidíte, výšlica urobila svoje. Je tu spústa vyvrátených stromov, ako môžete vidieť. Veľa stromov tu pred časom výšlica vyvrátila, takisto aj na tej druhej strane, ale niečo predsa len zostalo. Ten les sa pomaličky, ako vidíte, porast sám obnovuje. Takže nachádzame sa úplne na vrchu, zrejme na najvyššom bode, pohľad do Čín, ešte raz, a pohľad na Slovensko. Takže nachádzame sa na zrejme najvyššom bode, predpokladám, že toto je najvyšší bod, tu v tomto mieste. Je to aj taká malá odbočka, nevidím tu hraničný kameň, mám na mysli, ale je tam, áno, je tam kameň, takže sme sa nachádzali úplne na vrchole. Takže ideme ďalej, pokračujeme smerom na Slovensko, takže cesta mierne klesá. Po ľavej strane pohľadu diaľky, ktoré budú vidieť, diaľky už budeme vidieť Slovensko a časť Čiech. Takže odbočka na ďalšiu chatu, zakázaný vjazd, je to súkromný pozemok, takže pokračujeme ďalej. Vidíte po vetrolaboch, alebo teda po tých výchrycách, kde to polámal už príroda obnovuje porasty a už sú tu nové porasty, odhadujú vychať na 20 rokov.
možno sa mýlim, ale tak 20 rokov sa odhadoval. Tým stromom majú okolo 8 až 10 metrov, takže zrejme tiež vzhľadom na to, že to je smrek, tak plus minus 20 rokov budete mať. Čiže vychádzame vonku, vôbec z lesa, vychádzame a otvorí sa nám pohľad na slovenskú stranu, pohľad na Machnáč v diaľke, budeme vidieť Machnáč, turista, ďalší turista, ktorý pochoduje pešne. A vidíte, tam v pozadí to už je chata Vyškovec Ľavobola a toto už je pohľad vzadu na Slovensko. A teraz sa dívajte, hrebeň tohto prvého kopca pred nami, je štátna hranica, ale je štátna hranica. Dívajte sa, ideme smerom k štátnej hranici. Pomaličky sa blížime. Prvýkrát som sa vám prihováral a pripájal som sa a natáčal som odtiaľto ešte asi od 50 metrov do 600, takže za chvíľku sa budeme nachádzať späť v tom istom bode, kde som natáčal. To bolo, len som na druhej strane cesty, takže nejdem doľava, lebo som na hlavnej ceste, takže nejdem, ale vidíte sami, sa nachádzam presne v tom istom bode. A na túto cestu, na túto štátnu cestu je to obec Vyškovec, tak sa volá táto osada tu, a som sa napojil z tejto cesty, ktorá tu bude odbočovať vpravo, a tá cesta prišla smerom od Bošnáce. To je áno táto odbočka. Takže ideme ďalej a ideme na Slovensko, idem inou cestou, idem na Slovensko a ukážem vám jednu krásnu zvonicu. Je to také zrejme putnické miesto, alebo niečo také. Krásna tá zvonica, je to tam také pekné, je tam kríž, takže je veľmi pekné. Takže pokračujem ďalej na tú slovenskú stranu stále, cesta bude zatáčať doľava a ďalej už bude pokračovať len taká, by som povedal, miestna komunikácia pre tých pár domov, ktoré tam nachádzajú sa. Takže ešte zídem dole, ešte nejakých 200 metrov a takže asi tak. Neviem, koľko z toho som natočil, ale teraz sa nachádzam na mikroregión Vyškovec, je tu už nejaké orientačné tabule. Sú sedenia moja maličko za pohľad na Slovensko. Takže asi toľko. Posúvam sa po takom pomerne slušnom stúpaní asi 1,5 kilometra na hranicu, československú hranicu, z českej strany. Hlásim sa vám zo štátnej hranice, ako vidíte je tu štátne hranice, to znamená som z českej strany a je tu hraničný kolík, vidíte ho. A moja maličkosť. Ahojte. Ahoj. Slnko krásne svieti. Idem pokračovať, trošku si musím cúvnuť a idem pokračovať na slovenskú stranu. Ako vidíte, toto sú Čechy a toto už dole je Slovensko a toto je v podstate pohraničie. Sú takéto prichodené poľné cesty. Urobíme si skrátku touto poľnou cestou a ideme na v podstate kopírujeme teraz štátnu hranicu. Štátna hranica z tejto strany ľavej sú Čechy a z pravej strany je Slovensko. Takže ideme a presúvam sa po českej strane a idem na Slovensko. Takže odmlčím sa a za chvíľku sa prihlásim s pohľadom na Machnáč. Nachádzam sa na vrchole kopca, nachádzam sa na Machnáči. Na Machnáči je takýto dvojkríž a pamätník padlým vojakom. Je to nad obcov Drietoma, z druhej strany je zjazdená obec Drietoma. Kamaráti z Čiech mi urobili túto fotografiu. Na Machnáči je pomerne veľký pohyb, mimo bicyklistov sa tam objavili aj ďalší motorkári. Takže rozlúčil som sa s priateľmi, z ktorých som tam spoznal. S Čechmi prehodili sme pár slov a pokračoval som ďalej.
Poďme, Lidu. No dobre, priatelia, majte sa, som rád, že som vás poznal. Ahoj, ahoj, držte sa. Takže na Machnáči som v podstate končil a stade som sa už presunul cez Kikulu dole na Chocholnej a stade som prešiel do Nového Mesta a späť do Beckova. Tak to je všetko, priatelia. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ja som si tento deň užil. Ahojte.